Takže čo zlodenstvo sa tam pri videu Minecraft a je to náš prvý diel. Sme teraz v kreatívnom móde. Možno, že v budúcom dieli budeme ako survival. No takže ideme. Za chvíľu budeme vystavať nether portál. A toto je naša dedina. Toto je moja dedina, čo som našiel som a som to tam trošku nejaké úpravy som robil. No však pekná je. Tam nejakú železnicu som staval. No proste klasická dedina v Minecrafte, no. Čo na to mám povedať? No ideme si vystavať portál. Ako si stávam ten dom možno. No takže tu máme. Ideme hneď vystavať portál. Takže nejaký item si vyberieme. No neviem aký presne, ale niečo si vyberieme. No. Bloky nechcem teraz, nie. Nejaký krumpáč, alebo dačo si vyberieme možno tu. No aha, nejakú helmu ľudia, no. Tak, dáme si na seba, nasadíme ten armor. No. Tak. No proste tento čierny armor je najlepší. No tak, ideme si vystavať ten nether portál. Tak, nájdeme, meče si dáme. A také. No. No teraz ideme k samotnému portálu. Tie bloky musím nájsť od toho nether portálu, tu nejsú. Tu sú. No, máme obsidián. Nice. A musíme nájsť ten zapalovač. Aha, tam je zapalovač, no máme. Tak. A teraz to môžeme kľudne zapáliť. Tak. No. A už to budeme mať. Takže na tým rozmýšľam, či nájdeme druhú dedinu a budeme mať dve dediny v Minecrafte. No teraz ideme portnúť toho Minecraft portálu. No tak počkáme nejakú chvíľu, kým nás to tam portne. No. A už sme tu ľudia v portáli, v nedrovom svete. No tak ideme niečo pozrieť, niečo pozabíjať alebo také v nedr. Tak tu máme hore portál a ideme dole pozrieť, čo tu je. Aha, tu to zabijeme, tu čo je dole s tými mečmi. Poď sem. Pekne, dole je. Aj ten meč sem, ten zlatý. No, cípni. Tak, máme ten meč. No, tento. Toho rýchlo zničíme. No aj poďom. Až už dvaja. Možno, že jedno z nich hitnem, alebo dvoch. No neviem presne. No neviem. No to je tu veľa lávy. Keby mal som survival, tak by som tu hneď umrel. Dobre. Tak. Chcípni. Aha. Tak to zničíme. Ježiš, ty sa budeš portovať. Enderman. Tak asi možno, že ideme naspäť do našeho sveta, ale aha. No toto biele zabijeme, no jasne, že toto zabijeme. No, poď sem. Šup. Nedá sa ťa zabiť, no počkaj. No dáme si možno, že ten zlatý meč. No, so zlatým mečom ťa budeme si možno zabiť. Tak, a je mŕtvá, nice. No asi ideme naspäť už. No, tak ideme naspäť, portneme sa. Tak, už sme v našom normálnom svete. Tak, a za chvíľku sme u konca videa možno. Tak. Zničíme ten portál. Počkaj, krumpáčom to zničíme, no. Aj tieto horné bloky, aby sa to len tak nedalo. Potom sa dostávame. Takže tu si ideme dať nejakú tú čestku. Aby sme si tam dali naše itemy, keby náhodou nejaký survival bude natáčať, tak tam budeme mať tieto isté itemy. Dúfam, že to villageri neukradnú, villageri. No, dáme si tam tieto všetky itemy. Zlatý meč. 3 blokov, to je riadne veľa. 3 itemov mám. No a čestku si tam nahám u seba. Tak. A z toho za chvíľku je koniec, alebo dačo. No, dáme si dole ten oblek ľudia. Tento.
Čo mám na sebe ten čierny armor. No. Dole dáme všetko. A zase máme našeho klasického skína. Keď chcete, aby som môžem urobiť tutoriál, ako treba skínov natiahnuť do Minecraftu, ako si vlastne ho treba vytvoriť. Možno, že bude nejaký tutoriál, no. Na skína. No, takže ešte dáme si nejaké emeraldy, no a ideme obchodovať s villagermi, čo nám dajú. Ježiš, kde sú tí villageri zase? Asi ich treba hľadať. Ja aj tu jeden, tento farmár. Ježiš Kriste. Aha, ten už má chleba hneď pripravený, ale dám si obchodovať. No čo máš ponuke? Chleba, to si možno... Aha. Chleba si dáme, 6 kusov. No. Dobre, dáme si ten syr, alebo čo to je, neviem presne, ale dáme si toto, alebo ten 8 kusov. Dobre. Ako už snídem, už... díky villager za obchodovanie. Ježiš, čo to rúžové z neho išlo. No takže sme u konci videa. Ak som video ľúbil, tak dajte odber, tým čus.